Pekne vás vítam. Pokračujeme v testovaní tohto pekného noža. Nôž na test poslal Imro Šandor. Imro, srdečná vďaka. Nôž, je to Bark River, Wilderness Explorer, oceľ CPM Cruvier. Momentálne nôž má na konci spravenú fazetku. Není veľká, ani taká tenučka je. Vrcholový hol je nad nej 30 stupňov a hrúbka vibrusu 0,27 mm. Chceli sme porovnať s Imrom, že ako vlastne táto oceľ správa voči ostatným oceľiam, preto teraz je tu V-vibrus, ono na konci, po testovaní mu to znovu nabrusím na konvex, takže tak, nôž, toto máme cigaretový papier, 12 gramov na meter štvorcový. Absolutne bez problémov. Ako vyzerá teraz ostrie, si môžete pozrieť pod mikroskopom. Ja to upnem do prípravku a budeme testovať. No a ešte vám môžem povedať, bez ktorú som nameral, neviem, či sa tam bude vidieť, či sa tam nebude lesknúť. Máme desi odhadom, keď to spravím, priemer okolo 80 gramov. Takže veľmi slušný výsledok. Takže idem upnúť a pokračujeme ďalej. Z boku na ostrie 300-násobné zväčšenie. Vrcholový hol 30 stupňov, posledný použitý kameň Tyrolit 17 mikronov. V tomto mieste ešte môžeme sa pozrieť na tie zvislé čiarky a na nich sa ukazujú také malé výstupky, to je makroštruktúra tej ocele. Druhá strana noža. Podľa zhora na ostrie, v strede ten tenučký pásik, taký trošku tmavý, to je naše ostrie. Keď to preostrím trošku nižšie, tak toto tu je koniec V-vibrusu, ako V-čkového, a za tým tmavým, hore aj dole, začína konvex. Nôž máme upnutý. Pre istotu ešte raz skúsime cigaretový papier. Absolútne bez problémov. Skúsime si tú inicializačnú silu potrebnú na prerezanie polyamidového lana. 10 mm polyamidové lano. Tak ako to teraz máme 5 newtonov. Trošku nám tam treba. 7,5. Celé 5 newtona. No, skúsime si teraz. Inicializačnú rezivosť. Teraz ako máme 50 newtonov. Vynulujem. On to prerezalo. Tam to stojí na papieri, takže toto tu môžeme dať, že to bolo 0,5 krát. To stačí trošku do toho. Úplne na samom kraji to bolo. Takže toto tu máme. Môžeme pokračovať. 2. 3. 4. 5. 6.
10. Ostrie je pekne hladké. S týmto nemá problém. Takže sme mali takto 7,5, nie, 10, nie, 12,5, nie, 15, nie, 17,5, áno. Sať prerezaní. Nejaká malá vonka, neviem. Ale ináč v poriadku. Toto je v poriadku. No, skúsime ešte raz 20. Nie. Dobre, píšeme 20. 20 newtonov. Sať prerezaní.
že? To sme mali 20 naposledy, 22,5, 25, 40 prerezaní. Nejaké stopy po poškodení necítim. Ešte reže. Možno to tam ide ťažšie do toho. Dvadsaťpäť, 27,5. Áno. Pre istotu to dám aj 25, ale si myslím, že to nerozreže. Nie. 27,5. Dobre. 27,5. Desiat prerezaní. Nie. Poškodenia necítim. Reže. Dvadsaťsedem a pol, 30, 32 a pol.
Si, aký máme čas? 7 minút, to by som mal dať. Prerezaní. Ostré je hladké, bez poškodenia, necítim tam žiadne poškodenie. Toto reže. Áno. To prerezanie. Stopy po poškodení necítim. To
tu ryže. Sme mali na posledy 37,5, 40, 42,5. Áno, nebolo veľa, ale chýbalo tam čosi. 42,5. Tristo prerezaní. Nie. Zuby tam necítim, alebo nejaké poškodenie. Trošku reže. Nie. 65.
Čiže máme 50. Čiže máme 350. Ostré je hladké, bez zubov. To podreže. No. Veľmi zatlačím, ide aj do tohto. Už tam už som mimo. Nie. Nie, až tu nájde prst. Tak. Takto sme skončili. Skúsime ešte teraz silu na potrebnú na prerezanie. Medového lana. Naposledy sme mali 67,5, áno, to je tohto. Nie. 70. Nie. 72,5. Takže tu máme
400 čare zanilené. Ostrie je úplne hladké. Nie. Už sa mu šmíka. Tu sme skončili. Tu máme 75, nie, 82,5, áno, takže až tu 82,5 a tu máme 80 gramov na meter štvorcový. Pozrieme sa teraz na neho, ako vyzerá pod mikroskopom. Máme pohľad z boku na ostrie po prerezaní 400x lano. Skúsime prebehnúť celý obrázok. Pardon, tak odtiaľto sme rezali. Nevidím zatiaľ žiadne poškodenia. Uj, pardon. Nejako sa mi to tam pošmyklo. No, to je taká malá vlnka, prehnuté ostrie smerom k nám. Ten čierny pasík, čo tam bol. A tu sme zároveň na konci, kde sa rezalo. Tak, áno. Tu je znak, takže potiaľ sa rezalo. Druhá strana noža. Ja si myslím, že to není rozdiel s tou predchádzajúcou. Žiadne stopy po poškodení. Tak to máme teraz pohľad z hora na ostrie. V strede ten tmavý pasík s nejakými takými malými bodkami svetlejšími. To je naše ostrie. Čím to bude hrubšie a svetlejšie, tým je viac ostrie opotrebené. Skúsime nájsť. Zadnú časť, odkiaľ sa začalo rezať. Ešte trošku. Takže odtiaľ to sa rezalo. Trošku svetlých miest tam je. Nie je to nejako veľmi výrazné. Žiadne poškodenia. Tu je jedna svetlá bodka, to je nič. Ale nejaké smietky, špiny, trošku svetlejšie, ale relatívne stále je to úzke, ostrie, tenké, ten vrchol.
trošku svetlejšie. A potiaľ sa robilo, potiaľ sa testovalo. Zhodnotenie záver, ja si myslím, tých 400 odrezaní lana je veľmi slušný výsledok. Veľmi dlho vydržal nôž rezať cigaretový papier, potom následne aj vlastne papier 35 g na meter štvorcový, kancelársky papier 80 g na meter štvorcový skončil pri tých 400 prerezaniach alebo plus minus 10 tam. No a v porovnaní, ako keď som tak pozeral, tak je to, no dá sa povedať, že lepšie ako priemerne spracovaný Elmax. Takže mňa táto oceľ, teplné spracovanie milo prekvapila. Spravíme ešte test na bočné namáhanie, tak uvidíme, ako tam obstojí. Zatiaľ vám ďakujem pekne za pozornosť. Majte sa pekne. Dovidenia. Tak tu máme miesto dotyku, statická skúška, sila, ktorá teraz pôsobí, je 10 N, uhol sklonu odštepele voči valčeku 30 stupňov. Ti to spravím znak. Teraz tam máme 30 N. Teraz tam máme 50 N. Posunieme. Dynamická skúška, pád z výšky 5 cm, sila, ktorá pôsobí 10 N. Valček odskočil, ale vlastne tu bol ten prvý. To je vidieť. Tak tu máme paroch, spravíme v tomto mieste rez. Uvidíme, že ako. Nič nevidím, že by sa tam stalo. Si to poznačím. No. V tomto mieste, kde si spravím jeden sek. Kde sme to? Sme kde si tam, jak je tá bodka. Je tam nejaká jamka. No a v tomto tu úseku zhruba skúsim tých 30 sekov. Raz.
Sú tu zuby. Sú tu zuby. Ale zdá sa mi, že to je plastická deformácia. Keď sa pozrieme na pod mikroskopom, tak uvidíme, že ako to vyzerá. Pohľad na miesto, to bola statická skúška, kontakt 10 N. Tu vedľa máme statická skúška 30 N. Toto máme miesto kontaktu, sila pôsobiaca 50 N. Tu máme dynamickú skúšku 10 N z 5 cm. Tak, toto je ono. Toto tu je miesto, kde som rezal paroch. Toto máme, čo tam vidíte. Prejdeme na druhú stranu. A kde si nakoniec? Ešte. Tu by sme sa mali dostať blízko. Blízko miesta, tak, tu máme to. Tu máme jedno seknutie do parohu. Keď pôjdeme tu na doľava ďalej, tak tu, od tej fixky, pardon, týmto smerom, tak tu sú stopy 30 úderov do parohu. Je relatívne veľké. Ale podľa toho, čo tu vidím, by to mala byť všetko plastická deformácia. Zhora to budeme lepšie vidieť. Sú tu miesta, ktoré sú poškodené. Vyzerá, že to je všetko plastická deformácia, že nevylomilo sa z ostria nič. Menšie zubky, väčšie zubky. Cítim, jak je ten materiál vyhrnutý hore. Kopec malých poškodení. Ale, no, toto je väčšie už trošku. Ale všetko by to vyzeralo, že to je plastická deformácia. Tak tu máme pohľad z hora, miesto kontaktu, statická skúška, miesto kontaktu 10 N. A vidíme, že to ostrie je prehnuté smerom dole na obrazovke. Toto je miesto kontaktu 30 N. Toto je miesto kontaktu 50 N. Ja to skúsim ešte trošku nazmenšovať, aby som to vedel
odmerať poriadne. Takže ideme naspäť. Preto sme mali statickú skúšku. Prejdeme ďalej. Tak, toto tu by malo byť miesto. Áno, dynamická skúška. Pád z 5 cm. Sila 10 N. To skúsim dať trošku menšie, aby som videl celú tú plochu alebo celú tú dĺžku. Je to aspoň to, čo vidím tu, to je všetko plastická deformácia, nie je tam nič vylomené. Ostré je len zdeformované. No, skúsime ísť trošku ďalej. Tak, v tomto mieste také malé flaky, čo vidíte, to sú kúsky parohu. Tu poškodenie nevidím. To je na, predpokladám, áno, špina na ostri. No, teraz musím prejsť celý nožík. Celé ostrie. Až kde si v týchto miestach by mal byť. Tak tu je. To je jeden sek do parohu. Vyzerá, že všetko plastická deformácia, že to ostrie je vyhnuté vonku. Tak, a po tejto čiarke začínajú, tak to je ona, stopy po sekaní 30 krát do parov tu. To je všetko plastická deformácia. Aspoň čo tu vidím zatiaľ. Ja to skúsim zase si nadmenšovať, aby som mohol nejaké mať presne. To sú ďalšie. A to sú takisto lesklé miesta, to sú vyhrnuté ostrie, není odlomené. Aj toto je plastická deformácia. Toto takisto. Aj toto. Toto som si nie celkom istý. To skúsim odfotiť. Ale už to tam vidím. Aj toto je plastická deformácia. Aj toto, aj toto, aj toto tu, hop, pardon. A tu už sme asi skoro na konci, to je taký väčší zúbok, tiež plasticky zdeformovaný. A toto je asi najväčší z nich. A už tu už to končí. Tam už. Sem tam nejaký. Záver, jedno čísla si môžete potom povedať v tabulke porovnať s inými nožmi. Čo ma prekvapuje vzhľadom na to, že aj nôž je relatívne tenko, je tam konvex na konci mikroúkos. A ten konvex je naozaj nízky, plochý. Hrúbka vybrusu na tom večku bola 0,27, keď sa nemýlim, milimetra, takže veľmi tenko vybrusený nožík. A tá oco sa správa podľa mňa veľmi pekne, čo sa týka tej plastickej deformácie. Ďakujem vám za pozornosť.
pri ďalších videách. Dovidenia.